vás vítám u dalšího videa. Dneska vás vítám s mojím kamarádom. Čus. A počkej, hoši, pokiaľ dáte na toto video 20 lajkov, tak spravím hodinové video s týmto kamarátom. Spravím hodinové video, plus tam dáme od prvého taký bicyklová hra, kde dáme od čo natáčal i Riderko, čo dáme od prvého wordu až po 5. word. Dáme naháňačku, čo ty na to, dáme naháňačku. Alebo môžeme aj naháňačku. Na prvý word dáme závod, na druhý naháňačku a tak, a na posledný dáme rán, na posledný poďme trade proste. Už má každý náročná a dneska som preletel tú prekážku, som sa prebugoval. Oka, daj, ty si mali strašnú poďme. Žalka. A toto videjko bude tak 10 minútové. Bereš? Niečo kúkalo. Hej, poznáš nás Vagina? What? Už je mám nápad, ja tu pustím na, aby to bolo viac efektové, tak tu pustím na postačí nejaký song, čo vy na to? Alebo nejakú hentu, takú tú... Díky, poď ty. Skáč, yes. Idem občko. Som tu, konečne sa mi to tak neskrá. Oj, ešte. Poď na hlavu. Joker. Joker. No, hoši, kto poznáte Alkana, dajte odber. A ozaj, blížim sa ku 20 odberateľov. Mám 19 a blížim sa vážne ku 20 odberateľov. Takže dávajte odbery od 6. Dám na 20 odberateľov ďakovať. Čo je na to? Prvý. Je! Tak ja som to trošku priletel. Mega! Čakáme. Počkej, ja mám taký spôsob, ja som porážil a mám vybavené oči, už ma neboli. Ani. Počuj, zase... Klop.
Váš pán, počkej, ako to hovorí? Váš pendlíky, či? Hej ľudia, Ronaldo or Messi? Messi like, Ronaldo odber. Aspoň vidíme, koľko vás tu je, že kto má rád Ronaldo a kto má rád Messi. Hej, keď ja mám nápad, keď spravím, že dám videjko, že sa kúknem za 2 dní, čo tam je, koľko lajkov a odberateľov a odberov, a keď tam bude veľa odberov, tak môj kamarát musí spraviť trest, a keď tam bude veľa lajkov, tak ja musím spraviť trest. A to môžete rozhodnúť v komentári, aký trest bude. Dáme 24. Som posral. Nie, ja mám nápad. Dáme 50... Musíme dať do týždňa 1000 klikov. Ten kto prehrá. Ne. Ja mám 50 rekov za minútu. Jo. A plus k tomu sa oblia studenou vodou, jak riť. Čo je na to? Kámo, ty ma furt strašíš tým reálne. Ma furt strašíš. Ja tým. Neviem rozprávať. Téma práca. Taký dáma tvoja práca, kamo. Ja zobrem normálne počítač a idem ti dávať peste, viete, že mám na počítači peste. Ty potkali, si ma chcel zať. Let's go! Mne sa to seká tak rýchlo. To je rýchlo prvý. Poď. Let's go. Prvý choď. Ja sa bojím. Som tvoja. Prvý. Až to? Videl si ma? Yes. Poď. Kámo, ľudia to môžu vidieť, poď. Dám to na 230 na pinku. Potom sa kúkli na video. Vážne, že to je pravda. Tak taký veľký pink. To sa dáva. Máš pustí nejaký úražný drtivý pong. Čo mi na to? Pustí nejaký drtivý pong. Čo ti na to? Tak za chvíľku budeme už 10 minút ľudia sa videjko, takže ja už za minútu budem končiť, ale dáme poslednú rozhudbu a nič nebudeme hovoriť. Tá ľudia? Nič nehovorím. Kamaráde.
to počujete, jak sa zabijem. Dúfam, že to počujete, lebo sa zabijem.